7 outfitových inšpirácií z Pinterestu. Ahojte, stále tu máme leto a dovolenkové obdobie, takže dnes som pre vás pripravila 7 letných outfitových inšpirácií. Poďme na to. Prvý outfit je minimalistický, nadčasový, krásne využitie klobučiku v outfite, modrá košela, biele šortky, pekné a vhodné nielen na dovolenku, ale aj do mesta. V druhom outfite sa mi veľmi páči kombinácia tej lososovej farby so žltou, vyzerá to veľmi fresh, krásne doplnené šatkou na hlave a samozrejme flip-flopy, ktoré sú hitom tejto sezóny. Milujem kombináciu zelenej a rúžovej. Takto to presne má vyzerať, keď sa pohráte s farbami. Veľmi pekne doladila bielými šortkami, sandálkami a opäť klobúčik, ktorý je skvelým doplnkom práve v letnom období. Tento outfit mňa zaujal z viacerých dôvodov. Veľmi sa mi páči kombinácia toho topu, ktorý je taký vyšívaný. K tomu nečakane dala tie čánky Crocsy a doplnila zeleno-rúžovými šortkami. Páči sa mi tá kombinácia, ktorá je taká nevšedná a o to viac zaujímavá. Krásne zakomponovanie oversize trička do letného outfitu. Páči sa mi, ako skombinovala ten print na nohaviciach a prepojila to s tým tričkom. Pletené tašky sú must-have kúskom tohto leta. Look vyšperkovala ešte takými metalickými fialkovými sandálkami a doplnila klobúkom. Tento look je krásna kombinácia doplnkov. Štipec, ktorý je veľmi populárny, kvetinka, do toho dala šiltovku, výraznejšia kabelka a pekne skombinovala a prepojila ten print na nohaviciach, ktorý má takú morskú tematiku, so žltým topom, ktorý veľmi pekne zahral v tomto fite. Ľanové kúsky vám nemôžu chýbať v letnom šatníku, tu je krásne vidieť, ako sa dá kombinovať biela lanová košela do outfitu. Sa mi veľmi páči, ako dokombinovala tú modrú s bielou práve tou žltou, krásne to zahralo a dalo to tomu taký summer vibe. Napíš do komentára, ktorý z týchto fitov sa tebe osobne páči najviac a pre viac takýchto inšpirácií ma nezabudni sledovať. Ahoj!